Dobré ráno, priatelia. Pamätáte si ten čas 8.00? Každé ráno. Každé ráno robím video už cez 2,5 roka. Priatelia, naša Ameku má už len 24 dní na to, aby sa vyjadrila k referendu. A keď sa nevyjadri k referendu alebo ho dá na ústavný súd, tak 24. septembra sa uvidia Slováci na Hoďovom námestí pred našim prezidentským palacom a asi budeme musieť normálne vypískať a bude musieť utiecť tak, jak v 2014. ukrajinský prezident. Priatelia, včera som znova pozeral tú našu telenovelu Ryško a Igorko, alebo Igorko a Riško, a ja som nepochopil k tomu, čo oni spravili na konci akú zápletku. Tak ráno podal Riško demisiu a očakáva to isté od Igora. Lenže Igor, tak ak Boh dal horiaci krík, cez, sa prihovoril Mojžišovi cez horiaci krík, tak pravdepodobne v Španielsku Palma Palmička, Igorová Palmička dala Igorovi 10 podmienok pre Sasku, z ktorých síce niektoré sú pre Slovákov. Super. Ale Slováci mali čakať 7 mesiacov na to, aby dostali zlacenú energiu, zlacené všetko, keď sa to dalo spraviť už pred 7 mesiacmi? To, sa, to si znova Igor kupuje voličov, a na poslednú chvíľu sa Igor snažil vymyslieť to, čo mali spraviť už pred niekoľkými mesiacmi. A áno, sú tam aj niektoré dobré veci. Lenže Igor, Igor si tam dal podmienky v podmienkách, že všetci z Osasky musia hlasovať za tie jeho prikázania. Igor, mám taký dojem, že volič keď volí občana do parlamentu, tak ten je svoj právny. Tým nemusíš rozprávať, čo robia. Ja aj zabudol som, ty si diktátor. Ty, ty musíš dokázať stále a všetkým, že ty si ten šéf. Ak nebudú voliť voliči Sásky tak, ako majú, tak čo potom? Igor, čo spravíš potom? Si zober, teraz ti povedia, áno, budeme tak hlasovať príde k hlasovaniu a nebudú tak hlasovať. Ty už budeš sedieť v parlamente. Ty už s tým nič nespravíš. Ty sa tam maximálne budeš môcť spraviť znova kotrmelec alebo vysypať súlikovi na hlavu zo pár striekačiek <coughs> alebo ja neviem, čo budeš robiť. Ale áno, Šašo sa bude asi vrácať do parlamentu. Takže uvidíme, priatelia, jak dopadne celá táto tragikomédia, medzi Rišom a Igorom, ale je zaujímavé, že teraz na konci, keď už im hory pririti, vedia, že pravdepodobne budú prečasté voľby, alebo Slováci idú do ulic, tak už sú ochotní dať aj tým Slovákom, či už trocha té energie na energie prispieť. Kde ste boli, kurva, doteraz? Kde ste boli? Kde ste boli, február, márec, apríl, máj, jún, júl, 6 mesiacov. Všetky ostatné krajiny pomáhali, ale vy nie. Vy ste sa rozhodli, že až na koniec, na včerajší deň ultimáta odsazky, Igor vyťahne 10 podmienok, ktoré predložil. Mimochodom, Igor, čo tak zdaní ešte aj mimoriadne zdanenie pre všetky nadnárodné spoločnosti? ktoré vyvážajú zo Slovenska náš zisk, naše peniaze. Čo tak im dať, tak, tak, tak 50-percentné zdanenie? Majú to niektoré krajiny, preto napríklad vo Francúzsku tie nadnárodné spoločnosti nie sú vo veľkom. A stačilo by, máte zisk, Lidl napríklad 150 miliónov, 75 000 si pošlite domov, 75 necháte na Slovensku. Lebo to sú naše peniaze, peniaze Slovákov, ktoré tam dali. Takže priatelia, celé zle a ide sa do Košic. A ja za nejakú hodinku a pol vyštartujem do Košic a vidíme sa v Košiciach. Minulý rok bolo v Košiciach 15 tisíc ľudí. Dnes tam očakávam 30 tisíc ľudí. Takže východňare, Košice, Môžu tam prísť aj Banská Bystrica a všetko okolie. A samozrejme aj v Bratislave na námestí Slobody bude protest. Bude otvorená Národná rada. Mám taký dojem, že niekto tam plánuje okupáciu Národnej rady, tak sa na tom bavím. Priatelia, september začína horúca jeseň pre túto vládu. Protestov bude viac než dosť a pevne verím v to, že dosiahneme to isté, čo Bulhári. Pád Vlády, ktorá nie je pre ľudí. Priatelia, dnes budem už okolo 15.30-16.00 v Košiciach. S radosťou si pohodám s každým ruku, kto podpísal referendum. A vidíme sa Košice. Pekný deň prajem. Vláda smrti dočasne. Slovensko na veky. A... Neviete mi povedať, kde bol Igor? V Španielsku? Chcel by som sa ísť porozprávať aj ja s tou palmičkou. Možno tá palmička povie aj niečo mne. Možno dá ďalších 10 podmienok pre Igora. Pekný deň.